Šiel detko Večerníček jarnou uličkou a pozoroval, ako jedno za druhým ožívajú lastovičie hniezda. Hauko, Hauko, lastovičky nás vynechali, iste si im nezakýval chvostom, alebo že by nás obišli preto, lebo u nás by nemali poriadnu strechu nad hlavou. Hľadí, detko, hľadí, že si sám so strechou neporadí. Nedá sa nič robiť, Hauko. Skočíš do mesta po pána majstra. Na takú malú opravu vari postačí aj učeň, usúdil majster. Oprav moju strechu, holúbok. Ja zatiaľ pripravím niečo pod zúbok. Ale mladý učen si so starou strechou neporadil a tak detko posiela ďalšieho posla. Ako vidím, ide o väčšiu opravu. Uváži majster a pošle k detkovi tovariša. Daj, bratku, moju strechu do poriadku, ja zatiaľ prichystám niečo primerané, vraví detko. Nebol však nič platný ani tovariš. Detko musí poslať posla do tretice. Ako vidím, bezo mňa to nepôjde, povedal pán majster a vydal sa na cestu. Majster len hodí okom a hneď zváži možnosti svojich pomocníkov. Nekývaj sa, kývadlo. Chcem, aby to s mojou strechou dobre dopadlo. Detková vďačnosť nemá konca. Teší sa, že jeho strecha je znova ako nová. Vystrojil detko celé hody, že všetko sa skončilo bez nehody.
Detkovi hostia sa veselo hostia, ale aj v detkovom srdci sa rozhostila veľká jarná radosť. Veď akáže by to bola jar bez Lastovičieho štebotania.